Ak chcete upraviť šetrič obrazovky, otvorte všetky nastavenia v rýchlych nastaveniach. Prejdite do časti Systém, vyberte režim Ambient a následne kliknite na Spustiť teraz. Teraz, ak chcete otvoriť nastavenia šetriča obrazovky, kliknite raz nadol a otvorte možnosť Google Fotky. Overte, že chcete túto funkciu používať na svojom telefóne. Tiež sa uistite, že telefón aj TV používajú rovnaký účet Gmail a potvrďte to na svojom telefóne. Po overení môžeme vybrať album. Ak nemáte album, otvorte Google Fotky na svojom zariadení a vyberte fotky, ktoré chcete. Po výbere všetkých fotiek klepnite na Vytvoriť a potom na album. Pridajte názov a potom môžete aplikáciu jednoducho zatvoriť. Aby sa album zobrazil na TV, vráťte sa späť a znova otvorte možnosť Google Fotky. Teraz môžeme vidieť, že sa nami vytvorený album zobrazuje na TV. Teraz vyberte album, ktorý ste práve vytvorili, alebo ak už máte vytvorený album, potvrďte a kliknite na Rozumiem. Ako môžete vidieť, šetrič obrazovky sa zmenil, ale môžeme ho zmeniť ešte viac. Posuňte sa raz nadol, otvorte nastavenia a kliknite na nastavenia Google Fotiek. Teraz otvorte režim prezentácie a nastavte ho na základný. A teraz, keď sa opäť vrátime späť, môžeme to vidieť čistejšie. Niektorým ľuďom sa to môže páčiť viac a je to len prispôsobiteľná možnosť, ktorá nerobí nič iné, len mení vzhľad.